Veď veda hovorí, že sú dve pohlavia. Ja nemám teda nejaké vedecké výsledky, či je okrem muža a ženy niečo iné. A veda hovorí aj to, aké majú psychické problémy deti, ktoré si majú prechádzať nejakou tranzíciou. Je mi vtipné, že norská ministerka kultúry sa obnáži. Tak ja sa tu teraz vyzlečím a ukážem vám prsia. Tým pádom budem blízka LGBTI a všetci mi budú tlieskať. Budem úžasná, budem strašne in. Lebo tie 3-4% ma budú vyzývať, že je to v poriadku. Keď sa tu vyzlečím a ukážem prsia, bude to v poriadku? Nemám tam tie cingrlátka ako tá pani ministerka kultúry. Toto pre mňa nie je kultúra. Ja sa len vrátim, potom sa dostanem na skutku. Nejaké to vtipné. Si sa toho zlákli, že? A ja by som sa toho zlákla.